Samozrejme. Môžete. Ja môžem. Dobre, Zdvihnúť trošku, lebo... A to zdvihnúť a... Na čo pijete? Poď ukáž. No, No, poď. to zdvihnúť si môžete. Pomôžte. Počkaj. Na čo by? No, držím bicykel. Držím bicykel. Počkaj, lebo niekto mi volá. Ty drž. Dobre, mám. Počkaj, ešte vám korman dám dole, dobre, počkajte. No, dole. Dobre, Tak, to narovnaj trošku. Kurva, takýto bicykel ukradli minulé moje matke. Civilíci. Kurva. Piče. A dobre. Čo ti jebe? Zoberieme vám to do pick-upa, dobre? Však ho chyť a vyhoď ho na bicykel, alebo... Kde bývate? Počkaj, drž to, lebo... Na bytovku. Na poli? Na prvé bytovku. Jaj. To neviem, ale nie. Počkaj, Kade ísť? No však one. Sevač. Chlapci, zoberte mi hen tú kabelu.